Volám sa Peter Mariáši, narodil som sa v Levoči, mám 74 rokov, bývam v Košiciach a pokúšam sa zachrániť rodový hrad v Markušovciach. Počiatky celej myšlienky sú, by som povedal, začalo to na notariáte v Spiskej Novej Vsi, kde som zistil v Grundbuchu, že tieto parcely, teda vrátanie budov, sú vlastne Markušovský hrad a patrí rodine Mariáši. Tak od tej chvíle som sa začal s tým zaoberať, hľadal som všelijaké možnosti, ale prišiel som na to, že v podstate tu fungujú nejaké zákony o pamiatkách, ktoré treba dodržať. Takže prvé, čo som teda sa mi podarilo zabezpečiť, je archeologický prieskum budovy bývalého archívu, potom umelecko-historický prieskum, následne bolo zhotovenie projektu, ktorý schválil pamiatkový úrad a vlastne v roku 2017 sme začali pracovať na obnove hradu. Robilo sa v roku 2018-2019, potom nastala nejaká pauza a teraz od toho roku 2022 pracujeme na obnove hradu. Motivácia je podľa mňa veľmi jednoduchá. Ja som vždy mal nejaký vzťah, nejakú som inklinoval a obdivoval pamiatky. V podstate toto bola taká spruha, že vlastne ten hrad je vlastne náš a tá história nášho rodu je tisícročná, takže začína počiatkom, by som povedal, obce Markušovce. To boli také, by som povedal, momenty, ktoré teda ma vtiahli do projektu obnovy hradu. Na začiatku to bolo tak, že som sa pokúsil ísť ako súkromná fyzická osoba, ale dostal som, by som povedal, také usmernenie aj z Ministerstva kultúry, aby som si založil občianske združenie a vlastne to občianske združenie ako je lepšie prijímané, by som povedal, zo strany inštitúcie ako súkromná osoba. Aby projekt mohol vôbec existovať, tak som musel hlboko načrieť do svojho vrecka a teda aj do vrecka svojich súrodencov. No ale podarilo sa, zastali sa ma teda moji súrodenci. V počiatku som mal také veľmi negatívne emócie, že tu je pamiatkový úrad, že tu sú nejaké zákony a treba ich dodržať. Ale som prišiel na to, že všetko zlé je nadačo dobré. Som veľmi rád, že sa mi podarilo s projektantom a aj s pamiatkármi dať dokopy projekt aj teda za pomoci teda Ministerstva kultúry, ktorá na to dala peniaze, že vlastne na ten archív mám teda projekt. Teraz pracujem na tom, že sa vypracuje projekt na budúce využitie hradu. Táto podmienka je veľmi dobrá, že treba vypracovať nejakú štúdiu. Každý hrad je samozrejme iný, každý má nejaké svoje vlastnosti, svoje, by som povedal, rozmery a všetko možné, ale to všetko treba vtesnať do nejakého rozumného zámeru. A keď ten rozumný zámer sa vytvorí, tak určite aj teda tie inštitúcie, ktoré na Slovensku máme, tak tie podporia. Mám taký zámer, že sa tu vytvorí nejaké bývanie, ale hlavný zámer je bývalá zasadačka rodu Mariáši, ktorú teda rod teda využíval, bola vyzdobená portrétmi príslušníkmi rodu. A teraz v tejto zasadačke chcem urobiť takú nejakú možnosť, že môžeme tu robiť ako výstavy, môžeme tu robiť prednášky, rôzne aktivity. V podstate ja sám mám ten názor, že vlastne hrad by mal byť prístupný verejnosti stále. Aj teraz, keď pracujeme na hrade, v podstate hrad je prístupný, máme tu pracovničku, ktorá vie urobiť pekne komentovanú prehliadku a aj do budúcnosti si prajem a želám, aby slúžil na také aktivity, že by tu chodili ľudia, verejnosť a tak ďalej. Obdivujem všetkých, ktorí opravujú hrady, či z akých takých pozícií,
A je to úžasná vec, že sa našli tu na Slovensku takí ľudia, ktorí sú ochotní venovať svoj čas, svoje umenie, svoje nadanie, svoju fyzickú silu a to robia. Ja len im viem zatlieskať.